Čaute, vítam vás pri novom vlogu. Je sobota ráno, za chvíľu idem pre Adama Rojčeka na stanicu, ktorý cestuje z Liptovského. Potom ideme za Tomášom a všetci ideme do Brna za Erikom Kymelom, ktorý je Adamov tréner, ja s ním začínam teraz trénovať, takže som plný očakávania a teším sa na to. Zajtra v nedeľu ideme konečne na zjazďáky za domom. Nevieme sa dočkať. Náhoji ťahajú vleky zajtra ako prvé na Slovensku tento rok. Má byť 17 stupňov slnečno a konečne, že si užijeme z jazďakov. Ideme na to. Čaute, práve máme za sebou testovanie u Erika Kymela, kde mi meral saturáciu kyslíku vo svaloch na assault bajku a som z toho úplne hotový. Ja som bol na konzultácii, keďže budem s Erikom spolupracovať do sezóny, budem pripravovať tréningy, takže som mal nejaké ľahšie cvičenie a tešíme sa. Cheers! Nič Bumbo Nambo za 100 kaček. Najštýlovejšia a asi najlow-costovejšia azijská reštaurácia v Brne. A díky Filip má to, že sme sa zobral a oplatí sa sem ísť. Mafiánska štvrť. Ja som si tam dal tohto moc. Ale huba. Registrácia na Chinese Downhill je stále otvorená, stále prebieha. Už budúci víkend 18. marca, ale poponáhľaj sa zaregistrovať, keďže je obmedzený počet 150 riderov, ktorí sa pustia po zjazdovke a stále sa to kopí, takže pod video ti hádžem link na registráciu a vidíme sa tam. A dúfam, že sleduješ tento kanál a hádžeš nám lajky na videá. Videí bude stále viacej a viacej. Za chvíľu začne sezóna, takže budú zaujímavejšie a bude to bomba.